Dnešnú hodinu začneme v pozícii v stoji. Nohy jemne rozkročené, ruky položím na svoje boky a za nádychom len zakloním hlavu dozadu a s výdychom pritiahnem bradu bližšie k kľúčným kostiam, do predklonu. Pôjdem len do takého zákonu, ktorým je príjemný a takisto do rovnakého príjemného predklonu. Nikam sa neponáhlam, oči môžem mať po celý čas zavreté. Začnem krúžiť hlavou 3 krúžky do jednej strany. Ramena uvoľnené, trapézy uvoľnené. Jemne aktívny stred tela. A to isté druhá strana. Vyťahnem ruky okolo svojich uší, práva ruka uchopí svoju hlavu, potiahne jemne doprava. Položím ruku do zadnej strany svojej hlavy a pozriem do zeme. Vyťahnem ruky opäť hore a to isté druhá strana. Ľavá ruka na svoju hlavu, jemne ju potiahne do strany a potom aj zo zadnej strany a pozriem sa smerom dole. Vytiahnem ruky smerom hore okolo svojich uší, rozkročím nohy trošku na širšie, hlboký predklon. Chytím sa za svoje členky, s nádychom pokrčím kolená a pozriem dopredu a s výdychom sa pozriem za seba a vystriem nohy. Budem len striedať tieto dve pozície. S nádychom pokrčené kolená, pohľad vpred a s výdychom opäť pohľad za seba a vystreté nohy. Po celý čas sa držím za členky, za lítka tam, kde dočiahnem. Nádych, vytiahnem ruky hore. S výdychom ruky len voľne vedľa tela. Prikročím trochu bližšie. Ľavá noha za pravú a jemne sa ukloním do pravej strany. Pozícia polovičného mesiaca. Panva je fixovaná, nepohybuje sa. Vrátim sa do stredu, to isté druhá strana. Chytím ruky nad hlavou, jemne sa potiahnem práve do ľavej strany. Opäť panva sa nepohybuje, nevychýľuje. Pozerám sa popod svoju vrchnú ruku. Dýcham. Vyťahnem ruky okolo svojich uší, s výdychom prudký predklon. Nádych opäť hore, výdych, všetko to pustí von. Opäť hore, hlboký predklon. Vyťahnem to hore, položím dlane vedľa svojho tela. Prikročím dopredu na svoju jogamatku. Nádych, vytiahnem ruky okolo svojich uší, zakročím pravou nohou dozadu. Nechávam rovné nohy, ruky stále okolo svojej hlavy, pozerám sa pred seba. Pokrčím predné koleno, ľavá ruka pôjde k palcovej hrane ľavej nohy a pravá ruka iba opíše líniu svojho hrudníka, až pôjde smerom hore do stropu a potom sa opäť s výdychom vráti naspäť k ľavej ruke do zeme. Tento pohyb opakujem niekoľkokrát. Zadná noha je dlhá, vystretá v kolene, používa aj maličkovú hranu. Ľavým ramenom vytláčam ľavé koleno smerom dovon. Moja hlava, ak je to možné, pozerá sa vždy za rukou svojou pravou tam, kam vedie. Vymením len strany. Práva noha pôjde na špičku a tentokrát ľavá ruka bude opisovať líniu svojho tela. Pôjde od zeme, cez hrudník jemne ho vyrotuje až úplne hore do stropu. Len dýcham. Položím dlan do podložky, prikročím zadnou nohou vpred, hlboký predklon. Nádych, vytiahnem sa hore, stavec postavci. S výdychom prudko pustím predklon. Nádych, opäť hore. S výdychom opäť len prudko pustím. Nádych, hore. S výdychom ruky vedľa tela. Vytiahnem opäť ruky hore, to isté druhá strana. Ľavá noha zakročí, chvíľku pozotrvám len vo vystretých nohách. Potom už pokrčím predné koleno. Pravá ruka pôjde k spalcovej hrany pravej nohy a ľavá ruka začne opisovať líniu svojho tela. Prechádza od zeme, cez hrudník, vyrotuje ho až úplne smerom hore. Ak je to možné, po celý čas sa môj pohľad upína na ruku, ktorá cestuje tam a späť. Zadná noha opäť vystretá v kolene, využíva aj maličkovú hranu.
Predné rameno vytláča práve koleno smerom dovon. Zamením strany. Zadná noha na špičku, pravá ruka cez hrudník až úplne hore. Predné koleno stále pokrčené, panva môže ísť trošku nižšie v rámci svojich možností. Dýcham. Najprv dých a potom pohyb. Položím dlane do zeme. Prikročím zadnou nohou vpred, hlboký predklon. Nádych, vytiahnem sa stavec po stavci smerom hore a s výdychom opäť hlboký predklon. Nádych hore. S výdychom opäť to len pustí. Nádych hore. A len to pustí. Vytiahni sa hore. Ruky do podložky. Hlboký predklon, hlava ku kolenám. Odkročím jednou aj druhou nohou, položím kolená, prejdem cez klik až dole do zeme. Pozícia baby kobry. Nepoužívam dlane, súčasne vyťahujem nohy, hrudník, ramená aj hlavu z podložky smerom hore. Celý čas pracuje chrbtové svalstvo, naťahujem sa cez nohy aj cez hlavu do strán. S nádychom to vždy vytiahnem a s výdychom pomaličky pokladám. Používam sedací sval, využívam chrbtové svalstvo, ramená ďaleko od uší. Na chvíľku zastabilizujem pozíciu. Položím dlane do podložky, položím nohy do podložky. Natiahnem pravú ruku dopredu a ľavú nohu. Budem sa diagonálne ťahať do strán. Vždy to bude ľavá ruka, pravá noha, alebo pravá ruka, ľavá noha. Popri ruke sa vytiahne aj hrudník, vytiahne sa hlava zo zeme. Snažím sa naozaj čo najviac natiahnuť do strán. Cez chrbát, cez nohu, cez ruku. Zatiahnem aj brušný sval, aj keď leží na podložke, je plne aktívny. Len striedam strany. Nič viac, nič menej. Kedykoľvek by to na teba bolo veľa, môžeš si oddychnúť. Opäť sa vrátim do pozície baby kobry. Vytiahnem obidve nohy, obidve ruky, hlavu, hrudník, aj ramená, všetko nad zem. Položím nohy, položím dlane, vytlačím svoje telo, prenesiem zadok až na svoje päty, čelo do podložky. Pozícia balásany, pozícia dieťaťa. Otočím dlane smerom hore, uvoľním zápestie. Opäť len dýcham, zavreté oči, uvoľnená celá tvár. S nádychom stavec po stavci zdvíham svoj trup. Prejdem do stredu svojej podložky, zostávam stáť na kolenách. Ruky na svoje boky a začnem len krúžiť v panve. Do jednej strany, dopredu, do druhej a dozadu. Pomalé pohyby, kedykoľvek potrebuješ, môžeš si zatvoriť oči. Je dôležitejšie, ako sa v tom cítiš, ako to vyzerá. Pomaličky len zamen smer, to isté druhá strana. A potom už len zastabilizuj tento pohyb, polož ruky na svoj spodný chrbát, prstami smerom dole, jemne zaklon sa smerom dozadu. Hlava nejde do prudkého záklonu, len sa pozrie jemne smerom hore do neba. Dosadnem na svoje päty, kolená jemne do strán, čelo do podložky, ruky vpredu. Opäť pozícia dieťaťa. Zatvorené oči, plynulý dých. S nádychom stavec po stavci zdvihnem svoj trup, presuniem sa do stredu podložky. Položím svoje predlaktia do zeme, kolená pritlačím bližšie k svojej tvári, otvorím hrudník, ramená dozadu a dole a začnem bicyklovať nohami. Kolená držím v línii bedrových kostí a idem až tesne k podložke. Upriamený pohľad do jedného bodu, neprepadávam cez kríže. Celá energia vychádza z brucha a z nôh. Otočím smer krúženia. Skúšaj si chvíľočku vydržať a viem, že je to jemne náročné.
Pokrčím kolena až smerom k svojej tvári, na chvíľku si oddychnem. A poďme ešte raz to isté. Opäť bicyklovanie len dopredu. Rovnú nohu ťahám čo najbližšie k podložke. Dýcham. Len zamením smer. Ťahám kolená k sebe, potom od seba. Stále otvorený hrudník, neprepadávam smerom dole. Zastavím pozíciu. Vytiahnem nohy dopredu, prejdem do tureckého sedu, otočím dlane smerom hore na svojich kolenách a začnem len krúžiť svojou hlavou. Ramená uvoľnené, trapézy uvoľnené. To isté druhá strana, ale vymením smer krúženia. Po celý čas si môžeš nechať zavreté oči, oddychovať. Zastabilizujem, vytiahnem ruky okolo uší, pomalinky dám ruky za seba. Položím chodidlá do podložky, pravá ruka ukazuje dlaňou doprava, ľavá doľava. A budem len vyťahovať svoj trup, svoju pánvu čo najvyššie. Hlava nejde do prudkého záklonu, len sa pozrie smerom hore. Vždy vo vrchnej časti zatiahnem brucho, spevním zadok, spevním stehná, nevystrkujem rebra. Ak mám možnosť, dám zadok len tesne nad podložku, nebudem pokladať. Chvíľku podržím v tej najvyššej pozícii, ako dokážem, dýcham do hrudníka a pomaly položím zadok do zeme. Vytiahnem nohy pred seba, nádych, ruky okolo uší, s výdychom, hlboký predklon. Otočím dlane smerom hore. Či sa hlava položila na svoje kolená alebo nie, ono je to úplne jedno. Chceme vyvesený chrbát, vyvesený krk aj hlavu. Chceme si na chvíľku odpočinúť. Dýchaj do zadnej časti svojho tela. Skús rozpínať chrbát čo najviac do strán. Nádych, stavec postavci opäť hore. Posadím sa do stredu svojej podložky, rozkročím nohy najširšie ako len dokážem. Vytiahnem ruky okolo svojich uší, pomaly ľavú ruku položím k ľavej nohe. Práva ruka opäť len nachádza línie svojho tela. S nádychom prejde cez líniu spodnej ruky, okolo hrudníka, jemná rotácia až úplne hore do stropu. Opäť hlava sa môže otáčať za svojou pravou rukou, ak je to veľmi náročné pre krčnú chrbticu, nechám hlavu položenú len v jednom bode. Opäť dýcham. S nádychom celé telo otvorím, cez hrudník až smerom hore. A s výdychom pomaličky len položím obidve dlane vedľa svojej ľavej nohy a položím hlavu čo najbližšie po svojmu kolenu. Opäť, ak sa hlava nepoloží až smerom k nohe, to vôbec nevadí. Dôležitejšie je zagulatený chrbát a uvoľnená krčná chrbtica. S nádychom vytiahnem ruky opäť okolo svojich uší, idem to isté druhá strana. Pravá ruka pôjde k pravej nohe z vnútornej strany a ľavá ruka sa bude len vyťahovať smerom hore. Opäť opisujem líniu aj hrudníka, jemná rotácia a pozriem sa za svojou dlaňou až hore do stropu. Ak je to možné po celý čas, nechaj nohy flexnuté, natiahnuté čo najviac do strán. Aktívny stred tela. Na chvíľočku podržím vrchnú ruku vo vzduchu, pozerám sa za ňou. A potom s výdychom obidve dlane položím vedľa svojej prednej nohy. A len položím hlavu niekde ku kolenu. Rovnaké pravidlá ako predtým. Ak hlavu nepoložíš na koleno, ono je to tak trochu jedno. Hlavne nech sa v tej pozícii cítiš dobre. Vytiahnem ruky okolo uší, zatvorím nohy smerom k sebe, posadím sa naspäť do podložky, nádych, vytiahnem ruky okolo svojej hlavy, s výdychom idem dopredu. Opíšem líniu svojho tela a opäť nádych, až ruky okolo uší. S výdychom cestujem k svojim chodidlám, opíšem líniu svojho tela. Poďme ešte raz.
Nádych, opäť ruky okolo svojich uší. S výdychom, pomaličký hlboký predklon, opäť opíšem líniu. Upriamený pohľad v nádychovej variácii a s výdychom to všetko úplne vypustím. Zostávam opäť ležať na svojich kolenách, alebo niekde len približujem hlavu k nim. Dlane smerom hore. Nepriťahujem sa. Nádych, stavec postavci. Vytiahnem trup. Idem si len láhnuť do podložky a cez jemnú kolísku sa budem len premasírovávať cez všetky stavce. Nohy môžem mať prekryžené v členkoch. Opäť upriamený pohľad a len dých. Využijem dynamiku kolísky a prehodím kolená až na svoje čelo, špičkami sa ukážem smerom hore do neba. Ruky položím na spodný chrbát. Zatváram oči a dýcham v pozícii. Položím dlane do podložky, stavec postavci, chrbát ide do zeme, nohy zostávajú ukazovať sa priamo hore do neba. Chodidlá nemusia byť vôbec napnuté, pozícia polovičnej sviečky. Chytím sa za palce v svojich nohách, cez dva prsty na rukách, kolená do strán a len vyvesím pozíciu šťastného dieťaťa. Môžem sa jemne pohúpať alebo zostať statická v pozícii. Chodidlá opriem o seba, kolená ostro do strán, ruky okolo svojich uší, pozícia motýlych krídiel. Čím pôjdu päty bližšie k panve, tým tá pozícia bude náročnejšia. Dýcham do hrudníka. Môžem si nechať už zavreté oči. Plynulý dých. Pomaličky pokrčím kolená a pritiahnem hlavu k ním. Jedno veľké poďakovanie za dnešnú prax. A už len pomaly polož celé telo do podložky. Dýchaj. Otoč dlane smerom hore. Uvoľni panvu, nohy, ramena. Celé svoje telo. Odpočívaj tak dlho, ako potrebuješ. Dopraj si čas pre seba, pretože joga by mala byť pre teba a o tebe. Každý jeden krát, keď prídeš na svoju podložku. Namaste.